Čaute, som Andrej Duchovým, boxujem teraz za Prievidzu za Hydranic. Moje zápasy posledné sa odohrali v Nemecku, kde je dosť ťažké vyhrať. Boli to iba titulové zápasy, superi boli s opaskami od Vako Pro až po neviem aké federácie. Jeden zápas som mal určite vyrovnaný a druhý zápas si myslím, že bol určite na mojej strane. Supera som mal aj do počítania, ale rozhodne mi to dali o jeden bod prehrať. Najbližší zápas mal 20. februára na Nitranskej noci bojovníkov, ktorú organizuje Patrik Matejka. Za supera budem mať Vlada Sklouzu, ktorého trénuje Peter Navrátil. S Petrom sa dobre poznáme, lebo väčšinu zápasu mi dohadzuje on. Môžeme sa tešiť určite na dobrý zápas z mojej aj z Vlado Sklouzovej strany. Chcel by som vás týmto pozvať na túto galu a máte sa určite na čo tešiť.